No, takže podľa verzie firmwareu my sme nahrali adresár na kartu a teraz spustíme banner bomb. Ideme sem, sem, sem a sem. No. Dáme banner bomb a copy. Yes. Spustí sa nám Hackme installer. Chvíľu treba vydržať. Stlačíme tlačidlo 1 na remote. Fajn. Toto je Hackme installer. Potvrdíme tlačidlom A continue. Nainštalujeme Homebrew channel, potvrdíme Ačkom, yes. Potvrdíme Ačkom, nainštalujeme DVDX, potvrdíme yes, znova Ačkom, všetko potvrdzujeme Ačkom. Nainštalujeme bootme. Takže dáme toto víčko má možnosť inštalovať bootme iba ako iOS, nie ako boot 2, čiže nedá sa spraviť záloha na to. Dáme install bootme, potvrdíme pre pokračovanie, vytvorí nám zložku bootme na SD karte. Pokračujeme, nainštalovalo sa nám bootme. Fajn. Vrátime sa naspäť do menu a dáme exit. Po reštarte sa nám spustí Homebrew channel. Stlačíme. Aha. Tak toto je update. Môžeme dať kľudne yes. Ak ste pripojení k internetu, stiahne sa vám najnovší Homebrew channel a spustí sa inštalácia. Ak sa vám toto podarí, tak v podstate tento nový Hackme installer má len jednu zmenu a to je novšia verzia Homebrew channelu, čiže ostatné veci už neinštalujeme. Znova počkáme na túto hlášku, stlačíme jednotku, potvrdíme, nainštalujeme Homebrew channel, yes. Je to Hackme installer 0.6. OK, takže to máme všetko v poriadku. Exit. Prvý základný krok máme za sebou. Čiže môžeme vypnúť systém a vybrať SD kartu a vrátime sa naspäť k počítaču.